Viktor, ty sa nemusíš ničoho báť. Keby to celé prasklo, ja to zoberiem na seba. Ty sa len tvár, že si o ničom nevedel. Ale ako? Ja preto neviem klamať. Ale to dáš, neboj sa. Mňa hneď odhalia. Prečo som len chcel ten autogram? Bolo mi toto treba. To mám za to, že som sa poprvýkrát v živote rozhodol nebyť profesionál. Na, tu máš. Daj si jeden. To si dám rovno 5. 1, 2. Chcem ti povedať, že si ten najhroznejší chlap, akého poznám. Chápem. A nebol si ku mne úprimný. Zatajil si, že si sedel. A to sú veci, ktoré o sebe dvaja ľudia jednoducho musia vedieť, ak chcú spolu byť. Nemyslíš? Áno, musia. Prepáč. A ukázal si sa ako žiarlivý a sebestredný sebec. A najviac ma štve, že tu stojíš ako tlk a už dávno ma neobjímaš. Takže mi dáš druhú šancu? Druhú? Nevieš počítať? Viktor, teraz nie. Nenalili ste mi trochu vody. Tie prášky sa mi asi zasadli. Viktor! Je dobré. Aspoň mi po podvere prestrčte môj odklad.